Ahoj atletik, keď sa ideš testovať na mašinke, napríklad 2000 metrov, takto si nastavíš splity. Ideme head, select workout, dáme nový workout, dáme single vzdialenosť, máme tu nastavený 2000 metrov, budeme si dať menej, viacej, my si chceme nastaviť 2000. Šipkou to posúvame ďalej, splity si prosíme, v tomto prípade napríklad na 500 metrov, aby som mal 4 500 metrové splity, nech si vieme pozrieť, ako sme priebežne rýchlo išli. Následne dáme fajku a je to celé pripravené. Zatiahnem a už nám to krásne odratáva. Dajme tomu, že máme hotovo, pôjdeš do menu, pôjdeš do memory, myslím, že to je list by date, a tu si otvoríš posledný workout touto lupou. Keby sme to celé odťahli, tak sú tu 4 riadky a 5. riadok sumárny. Urobíš cvak, pošleš mi to. Ahoj.